Milan Krupa 5.8.2015 Gejdák pod Barancom. Tereza Barbara Šafranská 23.8.2015 pád z hrebenia Baníkova. Týmto a ďalším obetiam patrí už 21. spomienka na symbolickom cintoríne v Žiarskej doline. Dnešná chvíľa nás v myšlienkach upozorňuje na to, že nie sme pánmi svojho života a nevieme, kedy a kde nastane naša posledná chvíľa. Spomínali desiatky ľudí a horskí záchranári zo slovenskej aj poľskej strany západných Tatier. Ako povedali, najťažšie to majú, keď ide o záchranu mladých ľudí alebo detí. Z tej psychickej stránky to je veľmi náročné, lebo potom vlastne toho človeka má pred očami a rozmýšľa, že prečo sa to stalo, muselo sa to stať, či ten človek by nevedel tomu nejako predísť, alebo vlastne čo bola príčina toho. Najťažší bol rok 2005, kedy v západných Tatrách zahynulo až 10 ľudí. Tento rok zatiaľ priniesol 2 obete. Príčina je často v tom, že ľudia prestávajú rozumieť prírode. Ľudia hlavne by mali počúvať taký ten svoj šiestý zmysel, že ktorý, keď im vraví, že už do toho nechoď a lepšie sa je vrátiť aj meter od vrcholu kopca, tak to treba poslúchnuť. Hory nám samé ublížiť nemôžu, všetko je v našich rukách. Pri každej návšteve nielen západných Tatier je preto vždy na mieste rešpekt, aby k týmto 130 menám nemuseli pribúdať ďalšie. Zo Žiarskej doliny Mario Kermiet, televízia Markíza.